Kde ti 500 korun? Kde si dala ty 500 korun? A tam nemám penaženke. Kde si dala ty 500 korun? Kde si dala? No toto je marha. Jebem Boha. Krista vjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebu byte? Počkajte, jebem ja vášho Boha. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. A dneska ide pre rodine keleje. Ty múmia vyjebaná, skurvená mumácka vyjebaná. Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypálim v noci. Pozri, čo spravila zas. Však na to prídu opraviť, tak sme to hlasili a zavri piču. Kokot prostý, lebo ti vyjebem dvere. Aj to hlavu vyjebanú. Ale to zastavte tú vodu. Však sme zastavili, však sme to aj hlasili, v stredu to majú prísť opraviť. Pozri, čo je tu. Ty mi neumývať. Budem do kostola, ty máš. Tú vodu zastavili, vodu. Pozri, čo spravili zas. A jebe ja vášho Boha. 22. dám deň detektíva. No ja idem mestský policajt.